Vypadni. Vypadni. Bude tu, vypadni. Poď von. Poď normálne vonku. Čaute. Práve sme na ceste na stand-up Simony First, rodenej Salatovej. Ak nás tam nepustia, tak budem robiť bordel. Som ochotný dneska stráviť noc na CPZ-ke. Poďme na to. No, poď, prosím ťa, preč. Ty si vypadni, Sulik, odtiaľ to fakt, normálne, ty zbezku, vypadni si, proste iba Simonku šikanuješ, choď preč, vypadni. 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 Bude tu, vypadni. Nejdem ťa napadnúť, ja viem, že potrebuješ content, ale choď aj so svojou pani, vieš, čo robíš, choď preč. Čo sa klobíš? Lebo som veľmi nervózny z teba a nepríjemne. Choď preč, fakt. Vieš, čo robíš? Nie, fakt akože, ale ty vieš, čo robíš, vieš, čo... Pozrieť stand-up. Nešiel si došiel pozrieť stand-up, fakt, poď von. Poď normálne vonku. Vyriešime sa, dám ti peniaze a vyriešime to takto, hej? Ušujem našu prvú šatku, môžem všetko unavné. Fakt, prosím ťa, ser na to. Nie je to vôbec akože, chápem, alebo povedz mi to, prečo mi nazvíš môj ženu, povedz mi to normálne. Áno. To je môj boj za slobodu slova. Dobre. Buď normálne, akože normálne teraz sa o tom bavíme normálne. Ja sa o tom bavím normálne. Ide o to, že ja som obhajca slobody slova. Ja to berem, to je úplne v pohode, som za. A podľa mňa komici by mali byť ešte extra obhajcovia slobody Ale slova. A nie, že že z Kolára sa môže, z Ráža sa môže, z Hentých sa môže. Áno, ale potom jeden z vás, progresívcov, zrazu je to Počkaj, ja nie som problém. progresívec, to sa ukojí. Toto si vyprosím od teba, aj progresívne pičoviny na ísť. To si fakt nechaj pre Však seba. Simona nekandiduje do Europarlamentu za progresívne Slovensko? Ty si retardovaný?